Vítam vás pri novom videu na našom kanále. Dneska pre vás budem testovať elektrokolobežku Lamax E-Tank alebo E-Tank SA70. Je to elektrokolobežka, ktorá je vybavená dvoma elektromotormi, ktoré sú umiestnené v oboch nápravách. Oba elektromotory ponúkajú výkon 800 W, takže dohromady má elektrokolobežka maximálne 1600 W. Batéria má kapacitu 20 Ah, funguje pri prevádzkovom napätí 48 V. Továrenský je maximálna rýchlosť elektrokolobežky obmedzená na 25 km za hodinu, ale tento limit je možné odstrániť alebo deaktivovať. Potom kolobežka dosiahne 50 až 60 km za hodinu. Ďalej, čo sa týka potom jej dojazdu, pri bežných okolnostiach by mala kolobežka dosiahnuť až 70 km dojazd. Samozrejme v prípade nejakého chladnejšieho alebo naopak extrémne teplého počasia alebo nejakej vyššej hmotnosti jazdca môže byť ten maximálny dojazd odlišný. Mne sa s kolobežkou na jedno nabitie podarilo najazdiť približne 65 km. Čo sa týka samotnej výbavy elektrokolobežky, máme vzadu aj vpredu máme 10,5 palcové pneumatiky, obidve vybavené kotľúčovými brzdami. Dezén by som označil za relatívne hybridný. Vidíte, že tie drážky sú pomerne plitké. Každopádne na nejakom suchom, horšom teréne podržia relatívne bez problémov a bez straty nejakej trakcie. Ďalej, okrem kotúčových brzd elektrokolobežka ponúka aj motorovú brzdu a zároveň aj rekuperáciu. Ďalej, čo sa týka jej výbavy, môžeme ísť od spodu až na vrch. Ako vidíte, tak vpredu máme piesty, vzadu máme taktiež odpruženie. V praxi odpruženie funguje veľmi spoľahlivo, ale to uvidíte na samotných jazdách. Čo sa potom ďalej týka výbavy, máme tu samozrejme osvetlenie. Vpredu aj vzadu máme ledkové osvetlenie, na bokoch vpredu máme aj odrazky. Z osvetlenia ešte je vhodné spomenúť podsvietenie, ale to bude lepšie vidno v písanej recenzii, konkrétne tam máme snímky z noci. Ako vidíte, elektrokolobežka má pomerne masívnu konštrukciu, je dosť veľká, váži 34,5 kg, takže nie je vhodná na nejakú last mile prepravu alebo na nejaké kombinovanie s mestskou-hromadnou dopravou, pretože vážne sa človek s tým namaká, ak ju chce nosiť. Každopádne pre jednoduchšie uskladnenie je elektrokolobežka vybavená s klapacími riadidlami. Tá tyč riadidiel má tu dvojitý poistný mechanizmus. Keď budem mať potom kameru na príľbe, tak vám ukážem, ako sa tento mechanizmus správa, ako sa dá kolobežka rozložiť. Ešte je vhodné spomenúť nástupnú plochu. Tá je na pomery elektrokolobežiek, by som povedal, luxusná, veľká, dobre sa v nej stojí, je pokrytá gumovou plochou. Tie drážky sú dostatočne hlboké na to, aby aj v nejakom mokrom alebo zablatenej obuvi človek nestrácal grip. Takže za mňa veľmi spoľahlivý postoj na tej kolobežke. Guma je potom aj na tomto spoileri, dajme tomu. Takže ak ste zvyknutí mať jednu nohu viac vpredu, druhú viac vzadu, tak táto plocha tiež vás nesklame. Keď už sme pri tých chodidlách, na oboch nápravách máme potom aj blatníky. Vzadu máme ten blatník plastový, ale nie je to nejaký krehký plast. Ten blatník je pomerne hrubý, drží na svojom mieste ako pikovaný, ale samozrejme nie kvôli tomu, že je z plastu, ale kvôli tomu, že tu má tieto kovové nosníky, takže je dobré riešenie na v podstate redukciu nejakých nákladov za výrobu. Kovový nosník, plastový, tvrdý blatník drží na svojom mieste ako pikovaný. Nemám strach, že by som o neho nejak zavadil alebo že by sa tým zavadením nejak zlomil a podobne. Vidíte, že je to pomerne masívne, aj tá časť, ktorá je prichytená k tej náprave. Máme tu dva šroby z oboch strán a tu vidíte zadný piest, zadné odpruženie. Vpredu je situácia podobná a ešte keď sme vzadu, tu je ďalej ten spoiler, takže ak by náhodou prešla nejaká nečistota z toho blatníka, tak ešte stále je to chodidlo chránené týmto spoilerom, ktorý už je ale skov. Vpredu situácia, ako som hovoril, podobná. Máme tu opäť blatník, taktiež plastový. Vpredu už nemá tú zadnú oporu ako keby, alebo tú oporu na tejto vnútornej strane, takže ten trochu viac
sa hýbe. Každopádne opäť sú nosníky kovové, vpredu trošku širšie a čo sa týka efektivity, nemám absolútne žiadne výhrady. Vodidla suché, v blate, aj v daždi, úplne v pohode. Z hľadiska kvality spracovania tým pádom nemám žiadne výhrady až na niekoľko malých drobností, ktoré vám trochu priblížim. V prvom rade je to hák, ktorý sa prichycuje do tej spodnej časti pre zaistenie toho rozloženého stavu kolobežky, tak je pokrytý farbou alebo lakovaný farbou, ktorá nie je príliš odolná, takže len po niekoľkých rozloženiach kolobežky už sa na bokoch ten hák v podstate šúpe, ale je to len kozmetická vada. A druhá vec, ktorá ma pri používaní trochu viac trápila, tak je kryt konektora na nabíjanie. Je to len táto gumené dvierka, ktoré sú z pomerne mäkkej gumy, ale tá nožička je pomerne fixovaná k tomu vrchu, čiže nedá sa zastrčiť úplne hlboko a trochu by som sa bál pri jazde nejakým mokrom, že do toho ľahko môže napršať alebo nakvapkať voda z vrchu. Môže sa to ľahko odchlipnúť a už je voda v tom konektore a keď následne by som dal kolobežku nabíjať, tak už by z toho mohol byť nejaký problém. Ale inak, čo sa týka potom tej kvality spracovania, nejaké ďalšie výhrady nemám. Spoje na seba krásne priliehajú, všetko drží na svojom mieste, kolobežka nevrzga. Jediné, čo sa počas jazdy ozýva, tak je návrat toho zadného piestu alebo toho zadného obpruženia. A ako náhle sa tá pružina viac stlačí a vracia sa do svojej pôvodnej polohy, tak sa ozve takéto typické zadrnčanie, pretože tá sila v tej pružine je pomerne veľká, takže sa vracia s poriadnou ráznosťou. Teraz sa môžeme presunúť na riadidlá, na funkcie elektrokolobežky. Riadidlá majú 67 cm, pri nejakej rýchlej jazde, nerovným terénom, v lese, niekde inde v prírode alebo aj na bežných povrchoch sa riadidlá dobre držia. Vidíte, že tie gripy sú zaistené na svojom mieste indusovými skrutkami, takže tie sa minimálne pohybujú na svojom mieste, ale grip ponúkajú veľmi pohodlný, nešmýkajú sa ani v teple, ani v daždi, proste úplne v pohode. Ovládacia konzola sa nachádza na ľavej strane, je jednoduchá, máme tu 6 tlačidiel. Brzdy sú orientované rovnako ako na bicykli, takže na ľavej strane máme prednú brzdu, na pravej strane máme potom zadnú brzdu. Takže zadná brzda spolu s plynom, predná brzda potom spolu napríklad s tou ovládaciou konzolou alebo s zvončekom. Elektrokolobežka vybavená takým typickým mechanickým zvončekom a nie tým nepríjemným klaxonom ako u iných elektrokolobežiek. V prostriedku vlastne toho predstavca máme farebný displej, ktorý sa rozsvieti hneď ako kolobežku zapnem. Síce trochu koliduje s tou obnovovacou frekvenciou kamery, ale na priamom slnku je relatívne dobre viditeľný. Farebný LCD displej, nájdete na ňom všetko vlastne, čo by ste mohli potrebovať. Môžeme ísť od spodku na vrch. Máme tu taký symbol kolobežky, ktorý nás informuje o tom, či sú aktívne obidva motory na 100% alebo nie, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ďalej tu máme aktuálnu úroveň nabitia elektrokolobežky, máme tu 5 dielikov, takže teraz by som odhadol, že tam môžeme mať nejakých 60% tej batérie. Ďalej tu máme dĺžku aktuálnej alebo tej práve prebiehajúcej jazdy, aktuálnu rýchlosť, no a drobnými písmenami máme MDS, jednotlivé rýchlostné režimy, je tam ešte potom 4. režim v chôdze, ale ten má svoj vlastný symbol. Okrem toho tu máme hornú lištu, ktorá teraz nie je viditeľná, pretože z nej funkcie nie sú aktívne, ale ak napríklad zapnem osvetlenie, tak už sa nám tu zobrazila alebo rozsvietila ikona alebo symbol toho osvetlenia. Ďalej tu máme potom výkričník pre nejakú závadu motora, potom tu máme aktívny tempomat, ktorému si ešte niečo povieme, a potom ten režim chôdze, ako som už spomínal. Režim chôdze potom sa dá aktivovať prostredníctvom tohto panáčika. Keď už sme pri režime chôdze, môžeme si predstaviť jednotlivé rýchlostné režimy.
Elektrokolobežka ponúka 4 rýchlostné režimy. Prvý je ten režim chôdze, ten je obmedzený na 6 km za hodinu, má vám pomôcť pri nejakom náročnom stúpaní, kedy už ani kolobežka to nezvládne, tak keď tlačíte tú kolobežku, tak ten režim vám má pomôcť tým, že spustí tú rýchlosť na 6 km za hodinu a tým pádom sa elektrokolobežka pohybuje, alebo ťahá vlastne sama. Režim M je ten najpomalší, obmedzený na 15 km za hodinu, takže určený na takú úspornejšiu, pomalšiu jazdu. Režim D, v podstate ako drive, tak ten je obmedzený 20 km za hodinu, svižnejšia, ale stále ešte relatívne obmedzená tá jazda. No a nakoniec tu mám režim S ako sport a ten je určený pre tú najvyššiu obmedzenú rýchlosť, ktorá je pri tejto kolobežke 25 km za hodinu, takže svižná, rýchla jazda. Čo sa týka zmeny tých rýchlostných režimov, máme tu plus a mínus. Plusom sa posúvate ako vyššie v tej rýchlosti obmedzenej, mínusom smerom dole ako na tú nižšiu rýchlosť. Takže to sú 4 rýchlostné režimy kolobežky. Čo sa týka ďalších funkcií, určite ste si všimli na tej konzole aj tento symbol tej kolobežky. Je to rovnaký symbol, aký nájdete na spodnej časti toho displeja a týmto tlačidlom sa zapína alebo vypína tzv. V podstate, aby som to označil ako úsporný režim, a elektrokolobežka funguje stále v režime tých oboch motorov, takže stále sú aktívne, stále si berú energiu, nedá sa tá energia, respektíve nedá sa jeden z tých motorov deaktivovať, ako je to napríklad u elektrokolobežky CityBoss D1000LH, kde na to máte tlačidlo a tým vypnete predný motor a funguje len ten zadný motor. Tu fungujú motory obidva stále naraz a v tom predvolenom nastavení, kedykoľvek elektrokolobežku zapnete, tak tie kolieska modré, ťažko viditeľné v tom videu, ale tie modré kolieska svietia. To znamená, že je aktívny ten úspornejší režim, to znamená, že výkon tej elektrokolobežky je obmedzený na 60%. Takže keď má kolobežka výkon 1600 W, tak 60% z toho je niečo okolo tých 900 až 1000, nejakých 950-960 W. Takže sa kolobežka vlastne správa ako 1000 W kolobežka s pohonom oboch kolies. V prípade, že potom potrebujete maximum toho výkonu, tak stačí raz stlačiť symbol tej kolobežky. No a tie kolieska na tom displeji začnú blikať. No, teraz sa už automaticky vypla kolobežka, bola dlho neaktívna, takže ešte raz stlačím, kolieska blikajú, a to znamená, že kolobežka ide na 100%. Takže na 100%, berie si viac energie, kratší dojazd, ale zase ponúka maximum svojho výkonu, takže pri nejakom veľmi ostrom stúpaní vás by nemala nechať v štychu. Ja som si myslel, že keď tie obidve kolesa svietia, tak na tých 100%. Tak som kolobežku dlhšie používal, dlhšie testoval, hovoril som si, že aká je výkonná, ako je fajn, tých 1600 W je skutočne cítiť. Lenže som si neuvedomil, že aha, oni musia blikať na to, aby tá kolobežka išla na 100%. Takže aj v tom úspornom režime je kolobežka svižná, efektívna, vynikajúco funguje, ťahá do kopca, ale uvidíte sami na videu jednotlivých jazd. Z funkcií ešte je vhodné spomenúť tempomat, takže kolobežka dokáže udržiavať konštantnú rýchlosť na miesto jazdca. Tá funkcia je v predvolenom nastavení deaktivovaná, takže najskôr je potrebné prostredníctvom tej ovládacej konzoly tú funkciu aktivovať. Ako náhle je potom aktívna, tak potom stačí, že jazdec udržiava približne nejakých 5 až 10 sekúnd stálu rýchlosť, ale myslím, že to je tých 5 sekúnd a kolobežka si tú rýchlosť ako keby zapamätá si výkon, aký potrebuje na udržiavanie tej rýchlosti v daných podmienkach a následne ten výkon dávkuje v takom množstve, ako si pamätá. Ako náhle klesne potom nejaký odpor tým motorom, tak stále ten istý výkon je podávaný, takže ak sa vám ten tempomat aktivuje pri nejakom stúpaní a vy prídete na rovinku, tak pochopiteľne kolobežka bude ďalej zrýchľovať, až kým nedosiahne zase nejaké maximum v daných podmienkach. Tempomat sa dá potom vypnúť buď pridaním plynu, alebo stlačením ktorejkoľvek brzdy. Z funkcií to už bude všetko, akorát by som ešte rád spomenul jednu vec, a to je tá, že
plyn, napriek tomu, že elektrokolobežka ponúka motorovú brzdu, tak ten plyn nedôjde k jeho deaktivácii v prípade, že stlačíte brzdu. U väčšiny kolobežiek to funguje tak, že keď máte stlačený plyn na akúkoľvek intenzitu, povedzme, a stlačíte ktorúkoľvek brzdu, tak tá kolobežka automaticky plyn deaktivuje a vy musíte najskôr plyn pustiť a potom znova stlačiť, aby začala tá kolobežka pridávať. Takže tu máte plyn, zabrzdíte, pustíte páčku, ale stále vám tá kolobežka bude pridávať bez toho, aby ste ho museli pustiť ten plyn, čo je z bezpečnostného hľadiska trochu horšie riešenie, ale skrátka to chce trochu zvyku. Ja keďže mám skúsenosti s iným systémom, tak ma to v prvej chvíli trochu prekvapilo. Medzi funkciami potom je ešte aj bezpečnostný zámok, ktorý mňa osobne veľmi príjemne prekvapil, pretože kolobežka nie je kompatibilná s aplikáciou Lamax e-scooters alebo e-scooter, ktorá je dostupná v Google Play a v App Store, ale napriek tomu ponúka zámok, nie na kľúč, nie NFC zámok ako napríklad u Bluetouch BT1000, ale vlastný elektronický zámok na PIN trojmiestny. Čiže momentálne zámok nie je aktívny, takže ja ho najprv kolobežku vypnem, aby som mohol ten zámok aktivovať. Na aktiváciu je potrebné držať po dobu, myslím, že nejakých 10 sekúnd tlačidlo plus a on off, takže držím. Ako náhle sa ozve zvukový signál, tak zámok je aktívny. Zámok je tým pádom aktívny a teraz keď kolobežku vypnem, tak ja teraz kolobežku zapnem. A už vidíte 3 prázdne políčka, na ktoré mám zadať kód. Kód je momentálne nastavený na 3 nuly, takže dám tam 0, pomocou plusu a minusu volím čísla a pomocou tlačidla on-off sa potom presúva medzi jednotlivými polohami alebo medzi jednotlivými číslicami. Tak, ak sa vám nepodarí, môžete sa tam vrátiť a dve rýchlejšie stlačenia po sebe toho tlačidla on-off potvrdia výber tých cifier a ak je ten kód správny, tak vás to pustí do systému a ak vidíte, kolobežka už je pripravená na jazdu a už môžeme vlastne normálne používať. Takže na nejaké krátkodobé státie, v prípade vyzdvihnutia nejakého produktu alebo nejakého rýchleho nákupu, tak sa dá teoreticky využiť aj táto možnosť. Každopádne pre nejaké dlhodobé státie odporúčame skôr použiť nejaké tie konvenčné zámky, bicyklové a podobne. Tak, ukážeme si ešte, ako sa kolobežka skladá a rozkladá. Najskôr teda kolobežku vypnem. Kolobežka je teda vpredu vybavená 2 poistnými mechanizmami. Najskôr tu máme túto striebornú páčku, ktorú treba vytiahnuť trochu nahor. Následne povoliť túto väčšiu čiernu páku a tá čierna páka stiahne aj túto menšiu poistku. Teraz už je TG riaditeľ voľná a môže sa ľudia znížiť. Teraz príde na rad háčik, ktorý sme si spomínali skôr. A ten zapadá do otvoru v tomto spoileri. Akurát, že tam nezapadá sám, je potrebné, aby ho používateľ sám tam zakliesnil. Každopádne aj napriek tomu potom tie riadidlá celkom sa pohybujú. Pre používanie vždycky, koľkokrát som tú kolobežku dvíhal, vždycky ten hák sa zakliesnil do svojej polohy a nebol problém potom s tým transportom. Takže v takejto polohe je tá kolobežka pripravená na prenos alebo na nejaké skladovanie. Háčik je dostatočne silný na to, aby udržal tých 34,5 kg, ktoré kolobežka váži. Takže ľahko môžete potom kolobežku, bez nejakého strachu, že by to ten háčik nevydržal, môžete kolobežku niekam presunúť, preložiť alebo previesť. Potom opačný proces je, alebo to skladanie je potom rovnaký proces, ale opačne, takže treba len posunúť ten háčik, narovnať riadidlá do svojej polohy. Treba dávať pozor, aby sa tá spodná alebo tá menšia poistka zakreslila do toho háčika a následne potom druhá poistka a už je to pripravené na jazdu. Tak, teraz sa presunieme na samotnú elektrokolobežku, pozrieme sa, ako sa aj darí v rôznych scenároch, na rôznych povrchoch. Začneme klesaním alebo kopcom dole,
ktorý bude s horším povrchom, horší terén, je tam množstvo malých kameňov. Potom budeme pokračovať asfaltovou trasou, ktorá bude naďalej klesať, no a potom sa presunieme na miernejšie asfaltové stúpanie a zakončíme to ostrejším stúpaním v teréne, v lese a uvidíte, ako sa darí tým obom motorom a výkonu tých 960 alebo tých 1600 W. Ako vidíte, tak tá nožná plocha je skutočne veľkorysá. Chvíľu do premávky. Vyjdeme na obrubník. Svetlá výška nám to dovoľuje. A presúvame sa do tej horšej trasy. Ako počujete, tak tá zadná náprava, to odpruženie sa do tej svojej polohy vracia celkom nahlas. Takže máme tu mierne stúpanie. Ja zmením režim na sport a uvidíte, že aj napriek stúpaniu sa dostaneme na pomerne vysokej rýchlosti. A ideme do kopca. No, ale keďže sme na cyklotrase, tak opäť trochu spomalíme. A blížime sa k najostrejšej pasáži s výrazným stúpaním a nepríjemným hrboľatým nerovným terénom. Momentálne máme ten úsporný režim, tak uvidíme, ako sa bude kolobežke dariť. Bez problémov ťahá napriek nerovnostiam. Veľmi solidné rýchlosti. Krásne si s tým poradila. Teraz sa vrátime a uvidíme, ako to bude odlišné s 100% výkonom. Tak sme v rovnakej situácii a ja aktivujem teda ten bežný režim, kedy majú oba motory 100% výkon. No, tak ten výjazd je svižnejší, oveľa rýchlejší. No, je to cítiť. Ten rozdiel je cítiť. Pri tých 60% sme sa boli sme trošku pomalší, ale teraz už je tá akcelerácia o mnoho vyššia, rýchlejšia, väčšia. Tak, pri ostrom stúpaní sa elektrokolobežka správa veľmi solidne. Pozrieme sa teraz ešte, ako sa jej darí na bežnej lesnej ceste s rôznymi kamienkami, drobnosťami, konárikmi a podobne. Máme opäť nastavený ten úspornejší režim, že nečaká nás nejaké výrazné stúpanie a zároveň už máme kolobežku na poslednej paličke z toho indikátora batérie, čiže budeme trochu úspornejšie.
drobné nerovnosti, konáre, kôry, žiadna strata stability, odpruženie si s tým veľmi pekne zvláda. Drobné kamienky. Vďaka širokým pneumatikám sa s tým poradíme. Predná brzda je celkom hlučná, ale verím, že dlhším používaním sa trošku zabehne. A v týchto situáciách, na týchto traverzoch, v tých úzkých cestičkách sa ukazuje, že tých 67 cm na riaditkách je skutočne výhodný. S tou kolobičkou sa dobre manévruje aj v takýchto, povedzme, stiesnenejších priestoroch. Bahno si trochu radšej obídeme, nechcem s kolobičkou zapadnúť. Ako som hovoril na začiatku, tak tie bezény sú skôr hybridné a nie úplne práve vhodné do toho bahna. Tie drážky sú trochu plitké na to, ale tak sme si s tým poradili. Teraz sme v premávke, aby sme vyskúšali, koľko zvládne kolobežka maximálne. Máme aktívne oba motory na 100%. Takže vidíte, že s výkonom 1600 W kolobežka zvládne aj tých 50 km za hodinu, 55. Možno keby fúkal trochu priaznivejší vietor, tak by sme sa dostali až na 60, ale z hľadiska bezpečnosti to už je celkom riziko. Tak to bol test elektrokolobežky Lamax E-Tank SA70. Ako ste si mohli všimnúť, na záznamový zjazd. Elektrokolobežka je vhodná aj do terénneho prostredia s množstvom nerovností, kamienkov, do lesa, inám do prírody, samozrejme nesklamá používateľov ani v meste, na spevnených vozovkách a tak podobne. Výhodný výkon 1600 W, ktorý je možné obmedziť po zapnutí úsporného režimu na 60%, takže v konečnom dôsledku ide o v podstate hybridnú kolobežku, ktorá vás nesklamá v meste ani v prírode. Ak sa vám naše video páčilo, oceníme, ak nám dáte like, ak začnete náš kanál odoberať, ak si zapnete upozornenia, aby vám ďalšie produkty neunikli. Ja sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie produkty.